Poďme kop. Nebudeme tu predsa do rána. A ako hlboko to mám dať? Tak aby to vyzeralo, že je to z 19. storočia. Ale Mária Terezia žila v 18. Nepoučuj ma tu teraz dejepisu a kop. A ako hlboko? Ja si podľa teba 18. storočie, ha? A to je jedno. Hlavne, aby to tu zajtra našli, keď tu budú kopať základy na ten altánok. Počkaj! Tak, zahrab to. Počkaj. Ešte. Dobre. A ešte. No poďme!